kradol, klamal, bol sklamaním pre svojich najbližších a žil život plný hriechu. Nepoznal zľutovanie, no napriek tomu dostal milosť, ktorá pochádzala priamo od Boha. Svätý Augustín. Nie v hýre, nie opilstve. Nie v smilstve a necudnosti. Nie v svároch a žiarlivosti. Ale oblečte si Pána Ježiša Krista a o telo sa nestarajte podľa jeho žiadostí. Bol jedným z najvýznamnejších kresťanských mysliteľov staroveku, no jeho cesta k Bohu a odpusteniu bola dlhá a trnistá. Vydavateľstvo Don Bosco vám tento pútavý príbeh ponúka na dvoch DVD, ktoré si môžete objednať na www.donbosco.sk alebo na telefónnom čísle 02 502 31 398. Bol stratený a našiel sa. Znovu sa narodil, aby spoznal Boha. Svätý Augustín.